Zažili ste niekedy náhle nutkanie ísť na toaletu a obávali ste sa, či to stihnete. Mnoho žien sa s týmto nepohodlím potýka denne a často sa vyhýbajú výletom, stretnutiam, cvičeniu a dokonca aj voľnočasovým aktivitám zo strachu z menšieho úniku moču. Presne preto som sa rozhodla pozrieť sa na Bladder Health. Po analýze zloženia a informácií od výrobcu som zistila, že bol vyvinutý na prirodzenú podporu zdravia močového mechúra a močových ciest. Podľa výrobcu sa Bladder Health odlišuje jeho zložením, ktoré kombinuje rastlinné extrakty a starostlivo vybrané probiotické kmene, ktoré pomáhajú udržiavať vyvážený močový mikrobióm. Jeho cieľom je podporovať zdravú funkciu močového mechúra a prispievať k pohodlnejšej a sebavedomejšej dennej rutine. Zložky v Bladder Health boli vybrané tak, aby spoločne podporovali močový systém a udržiavali vyváženú bakteriálnu flóru, ako to popisuje výrobca. Ďalšou výhodou je, že Bladder Health je zloženie bez stimulantov a GMO, ktoré sa jednoducho používa. Odporúča sa užívať iba jednu kapsulu denne s pohárom vody, čo uľahčuje začlenenie do vašej rutiny. Ak hľadáte alternatívu na podporu zdravia močového mechúra a opätovné získanie pokoja v každodennom živote, Bladder Health by mohol byť zaujímavou možnosťou. Majte na pamäti, že každé telo reaguje inak, výsledky sa môžu líšiť od človeka k človeku a zvyčajne závisia od pravidelného používania. A tu je veľmi dôležitá poznámka, kvôli popularite produktu existujú online neoficiálne reklamy a webové stránky. Aby ste minimalizovali riziko falzifikátov, nakupujte Bladder Health iba prostredníctvom oficiálnej webovej stránky, na ktorú je odkaz v popise tohto videa. Ak vám toto video pomohlo dozvedieť sa viac o Bladder Health, nezabudnite navštíviť oficiálny odkaz v popise a pred rozhodnutím si overiť všetky podrobnosti priamo u výrobcu. A ak ste produkt už používali, podeľte sa o svoje skúsenosti v komentároch, aby ste pomohli ostatným.